Kde končí diskusia, začína násilie. Where discourse ends, violence begins. Dámy a páni, milí kolegovia, projekt Future Talks je dôkazom toho, že aj keď máme rozličné názory, dokážeme spolu hovoriť slušne, vecne a s rešpektom. A to je dnes vzácne. Lebo ako povedal dnes už zavraždený Charlie Kirk, kde končí diskusia, tam začína násilie. Preto sa musíme rozprávať. Nie preto, že sa vo všetkom zhodneme, ale preto, že nám na Slovensku záleží. Blíži sa 17. november, Deň slobody a demokracie. Deň, ktorý nám pripomína, že zmena začína tam, kde mladí ľudia nesedia ticho. A práve preto by sme si mali tento deň pripomenúť. Nie ako deň voľna, ale ako deň zodpovednosti. Áno, vláda nám tento rok zrušila 3 sviatky, aj 17. november. Ale slobodu nestratíme tým, že nám niekto zruší voľno. Slobodu strácame vtedy, keď ju prestaneme brať vážne. Keď z nej urobíme len predĺžený víkend, prvú lyžovačku na ľadovci alebo výpredaj. V roku 1989 sa kľúčmi neštrngalo na námestiach preto, aby sme mali voľno. Ale preto, aby sme mohli slobodne súhlasiť alebo nesúhlasiť. Aby sme mohli študovať, pracovať, žiť a nie za to zodpovednosť. Pre nás v KDMS je 17. november symbolom občianskej odvahy. Výzvou, aby sme slobodu nielen oslavovali, ale ju aj žili a chránili. Preto tu dnes stojíme. Lebo národ bez pamäti je len populácia a sloboda bez zodpovednosti len fraška. Ďakujem pekne.